Drahí súrodenci v tele Kristovom, dovolte mi malé zamyslenie. Nazval som ho byť požehnaním súrodencom, byť požehnaný neveriacim. Viete, aké dobre bolo vaše prijatie, keď som prišiel do tohto zboru? Som vám za to vďačný. Tá srdečnosť, ten záujem, nie je to bežné. Prosím, nedajme si to vziať. Bolo to pre mňa ako požehnanie od vás. Ďakoval som Bohu za vás. A tak by to malo byť. Keď máme možnosť vplyvu do života niekoho iného, niektorého človeka, konajme vždy tak, aby oslavoval Boha za nás. Tak môže rásť Božie kráľovstvo. Lebo kde je Božie kráľovstvo? Áno, medzi nami. V Lukášovi 17, 20 až 21 Pán hovorí: A keď sa ho pýtali farizejovia, kedy príde kráľovstvo Božie, odpovedal im a riekol: Kráľovstvo Božie nepríde s porovnaním, ani nepovedia hľa tu je, alebo tam hen, lebo hľa kráľovstvo Božie je medzi vami. Jedna vec je, že nás žehná Boh. Ale aby rástlo Božie kráľovstvo medzi nami, požehnanie treba množiť. Preto je dôležité byť požehnaný od Boha, ale zároveň byť požehnaním všetkých okolo. Ešte raz. Je dôležité byť požehnaný, ale aj byť požehnaním. To je výraz toho, že sme súčasťou Božieho kráľovstva. Ako požehnávať v praxi? Ako to vykonávať v praxi? Ako požehnávať ostatných bratov a sestry? Tým, čo nám Boh dal. A to po hmotnej stránke, napríklad ako úrodu zo záhradky, keď máme návyše, či pomoc v hľadaní zamestnania, či čokoľvek v tej danej situácii, čo môžeme pre ňoho urobiť, tak urobme. Po duševnej stránke, napríklad ako útecha, ako rada, ako podpora, slovo povzbudenia a podobne. A po duchovnej stránke, ako modlitba za brata, za sestru, ako vedenie k pokániu a tak ďalej. Proste všetko, čo máte, čo vám Boh dal, všetko máme tak, jak je napísané v Biblii. Sme požehnaní, že máme toľko, čo potrebujeme a ešte nad to, aby sme mohli dávať. Nad to, aby sme mohli dávať, nie nad to, aby sme si žili ako králi. Lebo máme len jedného Pána a kráľa, Pána Ježiša Krista. Ten brat, ktorému pomôžeme my takto, bude mať iné požehnanie, ktoré môže zase on dať nám alebo niekomu inému. Nič iné, než to, čo nám Boh dá, nemáme. Nemáme nič a preto požehnania si prosme od Boha, príjmame ich od Boha a žehnajme ostatným týmito požehnaniami. Ostatných v našom zbore, v našich spoločenstvách, kde sme. Viete, každý z nás, ktorí tu sedíme, každý z nás, ktorí patríme k spoločenstvu Kristovho, do tela Kristovho, každý z nás, ale aj zbor ako celok, sme tu na to, aby sme boli požehnaním celému okoliu. Najväčším požehnaním pre neveriacich ľudí v našom okolí je to, že im povieme o Pánovi Ježišovi Kristovi, že im povieme evanjelium, že im povieme, ako nemusia zahynúť na večnosť, ako sa môžu stať súčasťou kráľovstva Božieho, aby aj oni potom množili požehnania. Na záver by som prečítal Efeským 1, 2 až 6. Milosť vám a pokoj od Boha našeho Otca a od Pána Ježiša Krista. Požehnaný Boh a Otec našeho Pána Ježiša Krista, ktorý nás požehnal každým požehnaním duchovným v ponebeských oblastiach v Kristovi tak, ako si nás v ňom vyvolil pred založením sveta, aby sme boli svätí a bezvadní pred ním v láske predurčiať nás k synovstvu skrze Ježiša Krista, cieľom neho podľa ľúbosti svojej vôle na chválu slávy svojej milosti, ktorou nás omilostil v tom milovanom.